zabije? A hovorím, že no, ja to budem mať tak a tak. Že a ty si akože úplne v pohode a hovorím, a akože čo chceš riešiť? A potom som sa začala smiať, viete, ja mám na to školu. Ja som sa naučila na škole POZ-ka, ale že čo to je? Že politická organizačné zabezpečenie. Ona má 70. Ale že čo to je? A hovorím, aha, tak to už zabudol nič. Ja mám 70 a ona má 71. Stačí zorganizovať. Je to tak? Čo treba ti tam riešiť? Jo. Ale máš to vychytané. Čo sa tam stalo? No, áno. Toto je to, čo má moja mladšia dcera. Akože ona je neskutočne organizátor. Perfektný organizátor, ale od malička, od narodenia. Fakt, akože doslova... To je dar, ale to je dar. Ona mala 2-3 roky a ona Luky, ktorá je od nej 8 rokov staršia, postavila do pozoru a Lucia ju musela počúvať. Ale to je tiež taká prirodzená autorita, hej? Měla by toho využít. Naša Barbara to vie. Ona bola, oni keď nastupovali na Gimpel do prvého ročníka, tak mali posledný týždeň prázdnin, také akože stretnutie v Vyšných Ružbáchoch a tam už vlastne úplne cudzí ľudia okolo nej prvýkrát sa tam vlastne videli. Prišla o týždeň na to, začínal školský rok, na druhý deň volila sa triedna rada, naša Barbara prišla domov a predsednička triedy rovno. No to má pomalé. To jo. Toto áno. Toto áno. Je? Ako manžel, on nie je takýto organizačný typ, on keď dačo potrebuje, on to urobí, on je tá výkonná moc. To udělá. Áno, on je ten, čo to urobí a my sme tí, čo to organizuje. Působí naprosto vyrovnaně.